Ako bývalý reprezentant v zjazdovom lyžovaní som bol zvyknutý na sebe pracovať či už po mentálnej alebo fyzickej stránke. Neskôr ako tréner športovcov som zistil, aké je náročné dosiahnuť zmenu v myslení alebo správaní. Našiel som však v tom záľubu a rozvoj ľudí sa stal pre mňa koníčkom, ale aj poslaním. Naučil som sa, že zmena nastáva mimo komfortnú zónu a rád tam ľudí sprevádzam, ale aj podporujem. Ďalšie z vecí, ktoré ma posúvajú dopredu, sú zvedavosť a dobrodružstvo. Vždy zvedavo hľadám, aká cesta posunu a zmeny je pre človeka najlepšia a teším sa, ak sa z toho stane spoločné dobrodružstvo.